Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Turecká spoločnosť Teklas Automotive otvorila dnes novú fabriku autosúčiastok vo Vrani a pri tej príležitosti nechýbal ani prezident Alexander Vučić. Továren stojí na mieste bývalého Geoxu, ktorý svoju výrobu ukončil v lete. Prácu tu nájde 320 zamestnancov, z nich najviac tých, ktorí robili aj v Geoxe, a do konca roka to bude spolu 1500 zamestnancov. Platy budú o 50% lepšie, než to bolo v Geoxe. V rámci neoficiálnych debát prezident vyzval majiteľa Teklasu, aby o pár rokov otvoril ešte jednu fabriku, na čo dostal súhlasnú odpoveď. Údaje o spotrebe paliva počas víkendu hovoria o tom, že sa situácia na benzínových staniciach upokojila, povedal Vučić. Vyhlásil, že vláda plánuje vyniesť rozhodnutie o dodatočnej pomoci poľnohospodárom, čo sa týka nákupu paliva. Do stredy by mal byť vynesený záver, ako presne budú vyzerať kroky pomoci poľnohospodárom, aby registrované gazdovstvá mohli tankovať pohonné hmoty aj do rezervných kanistrov. Prvý rýchlovlak, ktorý bude premávať medzi Belehradom a Novým Sadom, sa bude volať Soko. Rozhodla tak komisia a dnes verejne prezentovali toto víťazné ideové riešenie pre logo nového rýchlovlaku. Autorom loga je Andrija Arsič. Podnik Srbiavoz pre neho určil peňažnú odmenu v hodnote 1 000 000 dinárov. Do súťaže o najkrajšie meno a logo sa prihlásilo vyše 3400 občanov. Kvôli renovácii budovy Republikového fondu zdravotného poistenia v Starej Pazove na ulici Kráľa Petra I. číslo 9 v následujúcom období sa stránky budú vybavovať na novej adrese. Od dnes 14. marca poistenci zo staropazovskej obce môžu služby Republikového fondu využiť na ulici Cyrila a Metoda 18 na prvom poschodí v niekdajšej službe Republikového fondu PIO. Pracovný čas a telefónne čísla ostávajú nezmenené, píše sa vo vyhlásení filiálky pre Sriemsky kraj so sídlom v Sriemskej Mitrovici. Deti mamám, to bol názov celovečerného programu, ktorý 12. marca pre svoje mami, staré mami, tety, susedy a pre všetkých milovníkov ľudovej hudby a tanca pripravili najmladší členovia skúsu hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Večerok trvajúci 1,5 hodiny bol pestrý, začal sa s detskými ľudovkami a príležitostnými recitáciami k Dňu žien. Najmladšia detská tanečná skupina predviedla dve choreografie, nasledoval skupinový, ale aj solospev a Alexej Mitnáver bol po odspievanej piesni Krčmárik maličký vyzvaný spievať ju na bis, teda ešte raz. Najstaršia skupina sa predviedla s troma choreografiami pôvodných pazovských tancov. Všetkých sprevádzal detský orchester pod vedením Vladislava Gubečku. Hosťami večera boli členovia chóru základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí so svojou učiteľkou hudby pripravili tiež ľudovky, ale aj niečo z populárnej hudby. Deti dokázali, že už od malička majú blízko k ľudovej tradícii a že od útleho detstva vedia hrdo nosiť aj jedinečný kroj staropazovských Slovákov. Ich vedúca Alexandra Filková, ako aj nacvičovateľka a choreografka Ružena Červenská, boli spokojné s výkonom. Po nepriaznivej zdravotnej situácii aktivity sa znovu rozbehli a tento program svedčí o tom, že existujú aj kapacity, aj vôľa, čo zvlášť teší. Vyzdvihla predsedníčka skúsu hrdinu Janka Čmelíka a zároveň predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Svojou prítomnosťou program poctila aj Nataša Mičičová, predsedníčka zhromaždenia obce Stará Pazova. Mnohopočetné obecenstvo v plnej divadelnej sále nadšene podporilo a odmenilo potleskom všetky výkony, ale tlieskali aj účastníci divákom na znak vďaky. Záverom spoločne zaspievali hymnu slovenských detí a Matice slovenskej Po nábreží koník beží a dokázali tak, že ľudová pieseň spája ľudí. Obec Starú Pazovu bude na zónovej prehliadke v recitovaní predstavovať 30 účastníkov, aj keď pre toto prostredie je kvóta 21. Podľa rozhodnutia komisie, ktorú tvorili Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla, a Miruška Kočišová, pedagogička a recitátorka, a vypočuli si 83 účastníkov na obecnej prehliadke, z najmladšej skupiny posunuli na vyššiu úroveň 11 detí, 9 žiakov zo strednej vekovej skupiny a 10 dospelých recitátorov. Prehliadku otvorili predsedníčka Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Andielka Mali. Zónová prehliadka sa bude konať 19. a 20. marca v Sriemskej Mitrovici.
Pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra sa v kine v Starej Pazove budú premietať dva filmy. O 18. hodine film Pocrvenela panda. Ide o nový americký 100-minútový animovaný film pre deti. Je to príbeh o 13-ročnom dievčati, ktoré sa za určitých okolností typických pre tínedžerku zmení na veľkú červenú pandu. O 20. hodine je na programe film Batman, nová americká akčná dráma s krimi prvkami, trvá až 176 minút. Vstupné do kina je 300 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra od 12. do 13. hodiny budú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove na ulici Zmajovina od čísla 1 a 2 po ulicu Bráče Barnak. Rovnako zajtra od 12. do 14. hodiny v Novej Pazove budú bez elektriny užívatelia na ulici Pionierska od čísla 28 a 39 do konca ulice a Karaďordeva od čísla 45 a 54 do konca ulice. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa prebojovali do polofinále play-offa Superligy Srbska. V revanš zápase štvrťfinále zvíťazili v Sriemskej Mitrovici nad súperkami z klubu Sriem výsledkom 3-1 po setoch 23-25, 25-7, 25-14 a 25-8. Najvýkonnejšou hráčkou z týmu Starej Pazovy bola bránka Tica s 19 bodmi a zo súperovho klubu Duňa Grbičová skórovala 15 krát. Prvý zápas polofinále sa odohrá v piatok 18. marca v hale jednoty v Starej Pazove a hrať sa bude proti Červenej hviezde. V zápase 17. kola 1. ligy Srbska volejbalistky Omladinca na svojom teréne zvíťazili nad klubom Radničky Blasters 3-2 a tým si zapísali na svoje konto už 16. výhru v tejto sezóne, pričom majú len jednu prehru. Sú jednoznačne na prvom mieste 1. ligy Srbska a aj keď dokonca ostáva ešte 5 zápasov, už teraz si zabezpečili tzv. Vízum na vstup do Superligy, čo bude najväčší úspech v histórii volejbalového klubu z Nových Bánoviec. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v 26. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska na hosťovaní v Kráľove zdolali mužstvo Slogy výsledkom 85-88. Naši hráči opäť ukázali svoje kvality a potenciál. Ďalší zápas ich čaká v stredu v Čajetini. V 17. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty v Starej Pazove remizovali s borcom zo Šajkáša 2-2. Omladinac na domácom teréne slávil víťazstvo 1-0 nad Radničkým zo Zreňaninu a Fenix prehral v Sombore s Radničkým 1-0. V rámci Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy zvíťazil na hosťovaní nad Slogou z Temerína 1-0, Dunaj v Starých Bánovciach triumfoval nad futbalistami Cementu z Beočína 1-0 a Podunavac doma vyhral nad Mladosťou z Bačkého Jarku 2-0. A ešte Sriemska liga Sremac vo Vojke zvíťazil nad Dobrincami 3-1 a Jadran Sloga vo Vogni skončil bez gólov. V utorok polooblačno, menej slnka, prevaha oblakov, no teploty už budú nad nulou, minimálna hodnota 4 stupne a maximálna až 15. Slabý vietor zafúka z juhovýchodu. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavujú Matilda a Maja, zajtra Belomír a Svetlana. Všetko najlepšie. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.